Ahojte, dnes si teda pripravíme francúzsky jarný koláč, je to slaný koláč. Postáva to vlastne z dvoch krokov, prvý je výroba cesta a potom vlastne tie náplne, ktorú budeme spolu potom zapekať v rúre. Na to cesto budeme potrebovať hladkú múku, čo je 280 gramov. Budeme k tomu potrebovať pridať dve žltka a 150 gramov masla, ktoré je vychladené, ktoré vlastne nakrájame na také kocky. Francúzsky koláč slaný je tak trošičku iný, ako poznáte klasický ten slovenský. A je to také, že veľmi s vajíčkami, bude v tom špargla, bude v tom trošku slaninky, cibulka. Myslím, že to úplne v kľude zvládne ktokoľvek. Do tej múky s tými vajíčkami potrebujem pridať trošičku vody, tak 3 polievkové lyžice. Môže byť kľudne studená. Takto sme si to zmiešali, tie žltka s trochou vody a s múkou. Pridáme teraz to maslo a celé to spolu rukami spojíme. Môžete použiť samozrejme aj robot, ale rukami je to predsa len také autentickejšie a lepšie sa vám podchytí ako keby tá konzistencia toho cesta ako takého. Po troške namahy z toho vyformujete takéto krásne cesto. Takto, cesto sme si pekne dali do takéto placky, zabalíme ho do potravinárskej fólie, tu si odrežeme a takto pripravené cesto si vložíme na hoďku do chladničky. Cesto sme si po hoďke vybrali z chladničky a z tohto si teraz vlastne valčekom vyvelkáme cesto na takúto formu. Forma na pečenie takáto nízka, aby vlastne sme pekne vedeli zaplniť ju tou zmesou vajíčok a tým cestom. Cesto si takto krásne vyvaláme na zhruba takúto hrúbku, takto, aby bolo dosť veľké, aby sa nám vošlo vlastne do tejto formy. Formu si otočíme a cesto si vlastne takto krásne zhruba s centimetrovým presahom okrojíme, teda odkrojíme, aby sme potom vedeli mať krásne cesto od okraja po okraj v tej forme. Čiže si dáme tento zvyšok preč. Formu si pekne utrieme, aby nám tam neostal žiadny prach ani nejaké iné nečistoty. A vytrieme si to trochou masla, aby sa nám v podstate ten korpus na to sklo, alebo respektíve ak máte nejakú inú formu, neprilepil. Dôležité veľmi je aj ten okraj, pretože na okrajoch sa to zvykne lepiť úplne najčastejšie. Čiže takto vytretú formu a do nej vložíme cesto, ktoré sme si teda predtým vyvalali. Aby sa nám ten korpus stredne nedvihol, tak ho zaťažíme pri pečení. Môžete použiť hrášok, fazulu, v podstate čokoľvek. Existujú dokonca špeciálne také guličky na pečenie. A takto korpus pripravený pečieme na 200 stupňov, zhruba 18 minút v predohriatej trúbe. Záleží veľmi od toho, akú máte formu, takže si to priebežne treba sledovať. Takto krásne upečené cesto, teraz vlastne necháme odstať zhruba 10 až 15 minút a vyrobíme suplnku tak, že vlastne najprv si nakrájeme slaninu. Slaninu si dáme pekne takto do kastrolku alebo teda potenciálne do panvice a necháme ju pekne postupne pomaličky usmažiť, aby vlastne nám z toho vyšla crispy slanina. Takže vlastne tá náplň sa bude celá skladať z cibule, do slaninky, ktorá sa nám vlastne aktuálne škvarí, smotana, trochu syra a vlastne takáto čerstvá krásna zelená špargla. Slaninka sa nám takto krásne vyškvarila a teraz ju preložíme na vlastne kuchynskú utierku. Na tú zvyšnom tuku orestujeme cibulku, ktorú k tomu pridáme. Cibulu si dáme teda pekne do tej masti. Vrátime si ju naspäť. Takto sme si pripravili dve vajíčka a 6 žltok, ktoré si metličkou pekne spojíme. Pridáme pekne čerstvo nalité čierne korenie. Pridáme aj trošičku soli. Vravím, môže byť kľudne trošičku slanší to, čo dáme vlastne dovnútra, pretože tým pádom bude ten koláč taký výraznejší, lebo keď ste si všimli, tak by sme vlastne vôbec nedávali do toho cesta žiadnu soľ. Čiže tá náplň by to mala ako keby osoliť. Nezabudnite, že slanina je trošičku slaná, takže to, aby ste to úplne neprehnali. Takže pridáme aj slaninu tým vajíčkam a pridáme tam 500 ml smotany.
a celé to pekne spolu spojíme. Takže pridáme aj tú cibulku. Tieto konce bývajú väčšinou takto veľmi drevnaté, to znamená, že tie konce si odrežeme preč, tie nebude treba. A pokiaľ máte pocit, že ten koniec je ešte trošičku drevnatý, tak si ho takto na utierku kľudne môžete ešte škrabkou oškrabať. Korpus nám trošičku schladol, doňho teda vlastne teraz musíme vliať túto hmotu a na záver tam pridáme teda tie naše špargle, ktoré sme si predtým očistili, takže kľudne takto to iba nejak nájdeme tomu miesto. Úplne na záver pridáme kozí syr, tento mäkký kozí syr. Ten nám v tom vyrobí také maličké kapsičky naozaj výraznej syrovej chute. Takto to dáme celé teraz zapiec do rúry zhruba na 25 až 30 minút na 170 stupňov.